atmosféra je tu výborná, pracovná, decka pracujú na kondícii, na nových tanečných zostavách, na novom tanečnom repertoári. Cieľom je v tomto prostredí pripraviť páry na novú sezónu, ktoré reprezentujú Slovensko na majstrovstvách sveta, na svetovom pohári a podobne. Vďaka tomuto prostrediu tradícii sa tu zišlo veľmi veľa kvalitných slovenských párov. Toto je posledná príprava pred týmito majstrovstvami, ktoré budú v septembri. Potom už prichádzajú súťaže, porovnávanie sa s konkurenciou a doľaďovanie, ale toto je ešte posledná možnosť, ako vylepšiť, čo sa dá. Ako to prebieha? No veľmi pracovne. Večer líhajú všetci unavení, hej, tak to má byť, a ráno zase vstávajú, aby sa niečo naučili, ale hlavne hodnotím pozitívne, že sa vyhýbame zraneniam. Hej, čo je veľmi dobré, ale ako som hovoril, tie podmienky, ktoré tu máme, sú priam ideálne. Na letný tanečný kemp v tomto roku, ktorý potrvá do piatku 23. augusta, prišlo približne 80 párov rôznych vekových kategórií, ktorí sa venujú tanečnému športu. To znamená, že deti od tých zhruba 10 rokov až po seniorské páry. Zdokonaliť sa a dobre pripraviť na nadchádzajúcu sezónu v tanečnom športe prišiel aj majster Slovenska v 10 tancoch latinskoamerických a štandardných tancoch s tanečnou partnerkou z Ruska. Tento kemp je výborný, lebo sú tu výborné podmienky pre tancovanie. Je to tu veľmi pekné, lebo už som tu asi tak 5. krát. Tu sú veľmi dobrí tréneri a už som tu asi 2. krát. A sa mi tu veľmi páči a je tu krásne. Navyše je tu Bardejovský jarmok začal. Áno, na ktorý sa veľmi teším. Vás osobne čo čaká? No, čakajú ma ďalšie sústredenia do konca augusta a potom začína nová sezóna, kedy ja ako medzinárodný porodca práve tieto páry budem hodnotiť, či už na majstrovstvách sveta alebo na iných podujatiach. Ale samozrejme ma čaká práca aj s verejnosťou, celoročná práca a trénovanie tanečných párov, organizovanie podujatí, súťaží, že to je to, prečo žijeme.